Tu sú 3 chyby, ktoré nechceš urobiť, keď plánuješ začať s meditáciou. Číslo 1. Meditovať môžeš síce kdekoľvek, ako si možno už videl v mojom predošlom videu, tak si ho určite potom to vieš pozrieť. Ale keď chceš meditovať pravidelne, je vhodné nájsť si jedno miesto, kde budeš chodiť každý deň. A sleduj, čo to urobí. Ešte predtým, než si tam sadneš, tvoja myseľ a tvoj nervový systém v tele ho rozpoznajú a pomôžu ti dostať sa do meditácie oveľa rýchlejšie. Číslo 2. Založ si takýto diár, akokoľvek babsky alebo ezotericky to môže znieť. Písané slovo zachytí oveľa viac, než si pamätá tvoja myseľ. Možno si myslíš, že si sa v meditácii trápil, ale keď si to napíšeš, tak zistíš, že to možno nebolo úplne tak. A že možno si aj na celú 1 minútu meditoval. A to je veľký úspech. Číslo 3. Plánuješ začať s meditáciou? Určite ti odporúčam Heartfulness. Ja ju praktizujem už dlhých 15 rokov. Kde vidím jej benefity? Benefitov je veľa, ale keby som mala vypichnúť číslo 1, tak by to bolo večerné meditačné čistenie. To ti pomôže večer skľudniť hlavu, pripraviť sa na spánok a ráno sa zobudiť s čistou hlavou. Ak ťa zaujíma toto meditačné čistenie, určite mi daj follow a nájdi ho v ďalšom videu.